Ahoj, vítaj pri novom videu. Toto je 7. video zo série spúšťania AI modelky z úplnej nuly, čo sa týka dolárov, dosahov čohokoľvek, na čo najrýchlejších $10 000 v obrate. No a teraz sme v 35% našej cesty za 7 dní, čo je úplne neuveriteľné. Tuto pre tebou rovno refreshujem, aby si to aj videl. Tieto štatistiky na FunView, čo je vlastne platforma, kde predávame náš obsah, našej AI modelky. A poďme si spolu prejsť, aké máme dosahy na Instagrame, ako sme pokročili na Instagrame od úplnej nuly 7 dní dozadu, ako sme pokročili na FunView, ako sme pokročili na Free Telegrame, kde retargetujeme ľudí. Instagram bol agenutý účet, ktorý mal 1000 followerov čisto USA zo starej modelky. Ten účet šiel z 1000 followerov, nikto tú modelku novú nepoznal, na 6600 followerov k dnešnému dňu za 7 dní. Čiže viac než 600% náraz. Je to úplne, že topka. Najlepšie reelsko malo 2,1 milióna dosahov. No a keď sa ale pobavíme o tom, že len včera, napríklad 2 dní dozadu, tam ešte bolo 3900 followerov, dnes je tam 6600, tak áno, vybuchlo nám jedno reelsko. To celé prejdeme v tomto videu. Čiže Instagram insane nárast. Proste bolo tam promo a potom sme organicky neustále pracovali na tom profile, vedeli sme, čo bude virálne, nasledovali sme tú stratégiu. Čo sa týka vlastne FunView, tak FunView šlo z úplnej nuly na $3500 44 v obrate a je tam viac než 110 subscriberov, čo je taktiež úplne insane, viac než 400 followerov, čiže tieto výsledky ako myslím si, že hovoria sami za seba, ale ešte posledné Free Telegram, ešte 2 dní dozadu na Free Telegrame bolo 600 ľudí, len sa začínal ten Telegram, teraz je tam 1300 ľudí zadarmo, ktorí sú každý deň retargetovaní, aby sa pridali k našej AI modelke a viem, že bude v najbližšej dobe extrémne rásť. Toto je len začiatok tohto profilu. Som rád, že si tu pri začiatku. Poďme sa spolu na všetko pozrieť. Začneme s FunView. Toto je náš 7-dňový výsledok našeho hospodárenia. Ako sme sa bavili, neviem, či si videl to video, poviem ti to aj tak prvý deň, $1000 obrat gross vlastne, čože hrubý obrat. V podstate je to prvý deň, hneď zo začiatku sme tam mali promo a vybuchlo to. Toto sú v podstate právo, čo môžeš vidieť top spendery, toto sú v podstate najnovšie notifikácie, čo sú na tomto účte a tu už máš celkovo rozobrané tie štatistiky. Keď sa bavíme o tom, že aké máme ratio, tak by to mohlo byť aj troška lepšie, lebo prišlo 500 subscriberov, $550 zo subs a celkovo dajme tomu, že $3K vlastne z messages a tips dohromady, čiže sa bavíme o chattingu. Čiže celkovo prišlo $550 zo subscriberov a $3000 z celkového chattingu. Toto ratio je celkom v pohode, verím, že ho ešte zlepšíme a poďme sa pozrieť ďalej. Toto sú tieto štatistiky, toto postupne rastlo. Taký priemerný deň je koľko? $300 cca, posledné 2 dni boli $320, $400. Bol jeden deň, to bolo proste len $90, ukrutne malý deň, ale celkovo proste stále tie štatistiky sa držia vo vyšších číslach a keď tam chodia proste noví ľudia, zrovna im prišlo upozornenie, nejaké chatter tam je, tak keď tam chodia noví ľudia, tak stále to má dôvod rásť a to ratio sa zlepšovať, čomu určite chápeš. Promotions máme hlavne na fans, ktorých je v podstate viac než 400, retargetujeme ich, posielame ich mass messages, aby tí ľudia spravili nejaký krok, aby zaplatili tej modelke, lebo jediný dôvod, prečo ich chceme na FunView a máme ich tam, aby nám zaplatili. Chápeš? To je iný účel ako na Instagrame. Na Instagrame ľudia majú iný účel ako na FunView. Na Instagrame majú konzumovať obsah danej modelky na základe toho, aby algoritmus odporúčil viac ľuďom jej videá a fotky, ktoré pridáva, pretože tam strávi ten človek viac času, viac interaguje, postuje komenty, ukladá si tie videá, zdieľa a to je najlepší konzumer na Instagrame. Naopak na FunView my potrebujeme, aby nám tento konzumer platil. Nie svojou pozornosťou, ale peniazmi, pretože to je na konci dňa dôvod, čo nám dá jedlo do úst. Čiže a to je zameranie vlastne FunView, čiže ich retargetujeme týchto followers, oni sú tam zadarmo, aby sa stali subscribermi, čiže fans a posielali nám peniaze. Toto je stratégia, ktorú robíme teraz. Chatting už máme na 24/7. Verím, že ty to tak zo začiatku mať nebudeš, ale na konci videa, pokiaľ budeš chcieť skipnúť, rozoberiem všetko, ako by si robil ty od začiatku, nie na tejto škále. Upozorňujem, toto je profesionálna škála, ako to robia tí najlepší, proste, ktorí majú naozaj veľa skúseností a na Česku a Slovensku je ich úplné minimum. Verejne sa prezentujem len s veľkými skúsenosťami ja, čo sa týka AI models. Verím, že sa snažím odovzdať to maximum a to aj odráža nielen to, čo hovorím, ale aj tie činy, to, čo ti tu teraz ukazujem a to, akí úspešní ľudia sú taktiež z mojej komunity, čo sa volá Private Group. OK, o tom potom taktiež. Prejdeme z fan začal na 1000 followers, teraz tam je 6643, presne v moment, keď točím toto video. Je to screen record znútra účtu. To ti chcem ťa tým previesť, že akú máme stratégiu. Z nuly sme pridali 24 postov za 7 dní. Môžeš si to spočítať. Je to vlastne sčítanie karuselov a reelsiek, ktoré sme tam nahádzali a nechali na ten main stránke. Neustále sa snažíme retargetovať ľudí aj cez fotky, aby boli virálne aj fotky. A keďže tá modelka má nejaký unikátny niž, tak veríme, že to funguje a bude fungovať. Teraz vždycky po týždni si robíme nejaký recap toho, čo fungovalo najviac a v tom pokračujeme ďalej a bavíme sa o tom s mojím tímom. Čiže poďme sa pozrieť na konkrétne štatistiky na daných reelskách. Čiže reelsko zo včera má 390 000 pozretí. Aby som to porovnal, tak ten watch time je super. Je to 10 sekúnd. Priemerný watch time napríklad na tých menej virálnych videách je 7-8 sekúnd, ale je dlhší ako celý watch time videa. To znamená, že každý človek si pozrel video viac
než jedenkrát. Keď by som to mal spočítať, tak to video za deň nie je úplne najvirálnejšie. Najvirálnejšie video tam malo za deň nejakých 790 000 pozretí. Toto je taktiež dobré. Poďme sa pozrieť ale na ďalšie video, ktoré už je najvirálnejšie na celom profile. Toto je to najvirálnejšie video na celom profile. Aby si vedel, toto reelsko je posunuté 2 dní. Za 2 dní to má 2,1 miliónov pozretí. Viac než keď celé video má 7 sekúnd a priemerný watch time je 8 sekúnd. Človeka, čo si to pustí toto video, tak každý toto video pozerá viac než jedenkrát. Je to proste insane. Meta nejako určila, že to video dokáže dobre udržať pozornosť, že ho ľudia neskipujú a preto aj keď má kratší average watch time, tak to videlo viac ľudí. Rozumieš, že to proste ľudia neskipujú, ale majú vo zvyku pozerať to video. A to práve Meta proste hľadá, že hľadá videa s tým proste čo najširším publikum, čo najviac ľudí s ním bude interagovať, čo najviac ľudí si ho pozrie a tie videá sú viral, čož určite chápeš, to je proste taký jednoduchý algoritmus Mety, celkovo Instagramu, o tom sa práve teraz bavíme, pretože oni chápeš, oni sa živia z reklám, z ľudí, ktorí konzumujú reklamy a postujú reklamy. Ľudia, ktorí postujú reklamy, tak postujú na ľudí, čo trávia čas samozrejme na platforme a ľudia, tí, čo tam trávia čas, tak to proste konzumujú. Im nevadí celkovo AI obsah Instagramu. Im vadí, keď ten AI obsah je proste spojený s nejakou explicitou. Preto proste nehovorím, že Meta je proste teraz pridávať nejaké explicitné veci, práve už presný naopak, že Meta je proste chovať sa z začiatku ako normálna modelka a potom postupne to proste zvyšovať s tým, ako máš Metatraskor na tom účte, že ti Instagram verí, že ten účet nie je taký, ktorý by mohol ľudí poškodzovať, čož je veľa takých účtov a určite tomu chápeš. Chcem prebrať jednu strašne dôležitú vec pre kohokoľvek, hlavne teba. Chcem prebrať jednu strašne dôležitú vec pre teba, keď pozeráš teraz toto video, aby si sa so mnou neporovnával. Viem, že ty vidíš teraz, ako ja po týždni mám nejaký extrémny úspech, ale ja si myslím, že na konci dňa toto nemá nič spoločné s tým, aby si sa mal riadiť takto. Ja chcem len tebe teraz ukázať, že to, čo robím, naozaj robím ja a môj tím a naozaj sa snažíme robiť to najlepšie v Česku a Slovensku, ako sa dá a škalovať to ďalej, chápeš? Toto už je proste tá veľmi profesionálna úroveň. Ty začneš úplne inak. Ty začneš pravdepodobne tak, že získaš nejaké vedomosti a všetko budeš robiť sám. Ale to je v poriadku, tak začína každý. Nikto nezačína tak, že má rovno všetky priority pripravené, že môže skončiť s prácou, s povinnosťami a teda. Teraz ide dávať 100% do AI models. Práve naopak, každý začína s tým, že má 2 hodiny navyše času denne, aby to mohol študovať, aby s tým mohol začať prepracovať sa. K tomu je dobrá aj tá private group, pretože sú to všetky informácie o AI models na jednom mieste a je tam opäť aj moja tvár, ako som to celé natočil, preto som jej tvorcom a už naozaj veľa ľudí odtiaľ uspelo. Nejdem si tu teraz robiť reklamu, prejdime to, čo je dôležité. Byť tebou, ak by som začínal s AI modelkami, tak by som začal veľmi jednoducho. Vyhradil by som si čas na to, aby som sa naučil danú generáciu AI modelky, čo je safe to work a not safe to work. Keď by som vedel, že dokážem kvalitne generovať obe tieto veci, tak by som sa sústredil na to, aby som sa po generácii naučil marketing. Marketing rovná sa to, že niekto venuje pozornosť našej AI modelke. Zvýšime šancu toho, že naša AI modelka úspeje tým, že pridáme AI modelku, ktorá už vieme, že funguje. To znamená, že našu AI modelku vytvoríme na základe nejakých trendov, niečo už čo vieme, že funguje, zaujíma ľudí, bude im podobná, ale nebude rovnaká. Dáme tam toto, čo bude od nás. Toto bude náš originálny lusk, aby tá AI modelka bola nejakým spôsobom aj originálna, mala nejaký charakter a identitu. Keď spojíme tieto dve veci, tú AI modelku začneme marketovať, ale podľa čoho budeme robiť marketing? Opäť spravíme si nejaký prípadný zoznam účtov, ktoré budú zaujímavé, budú podobné našej AI modelke a dokážu byť virálne a budeme toto isté pretvárať na našu AI modelku, ale opäť nemusí to byť doslova. Môžeš k tomu pridať niečo svoje, ale aj nemusíš, pokiaľ nie si kreatívny. AI modelky z časti sú aj o kreativite, alebo nie sú. Keď si to chceš spraviť ťažšie, buď kreatívny, skúšaj nové veci. Možno vybuchneš oveľa viac ako ľudia, ktorí sú teraz na sieťach a zoženieš oveľa väčší úspech, zarobíš oveľa viac peňazí. Ale štatistika je proti tebe. Pokiaľ si v niečom začiatočník, je pravdepodobnosť, že človek, ktorý je skúsený ako ja a launchuje takto AI modelky, ťa porazí. Práve preto ja ti hovorím rady odo mňa. Chápeš? Pre mňa nie je úspech to, že niekto sa ku mne pridá do skupiny a zaplatí mi. Pre mňa je úspech to, že keď ten človek z tej skupiny úspeje a bude chcieť so mnou spolupracovať. Každý človek, o ktorom som sa bavil, prišiel do skupiny, myslel to vážne a úspel s AI modelkami, tak doteraz máme buď dobrý vzťah, pretože ja som mu pomohol niečo rozbehnúť a teraz má vo mne oveľa väčšiu dôveru, alebo naopak spolupracujeme, ako aj s chánom, s ktorým sa bavíme o iných účtoch a spolupracujeme, že proste tie modelky sa škalujú spoločne, že si pomáhame. To je v podstate konečný dôvod, prečo to robím, pretože ja keď budem mať nejakú equity u 20 ľuďoch na účtoch, ktorí sa rozhodnú spolupracovať buď ústne, buď sa promovať navzájom, alebo tam budem mať equity, tak to je na konci dňa jediný dôvod, ako ja si vytvorím ten najsilnejší tím. A ten tím vzniká z
toho, že mám silný brand. Ten brand vzniká z toho, že verejne ukazujem to, že niečo viem. Nielen hovorím, ale aj ukazujem. Práve preto sa snažím ako keby byť úprimný v tých videách, proste úprimne hovoriť to, ako sa veci majú. Neodporúčam sa pridávať do nejakých low ticket komunít a podobných vecí, kde ten tvorca naozaj nezarobil veľa peňazí s tými AI modelkami a naozaj nemá takú prax, pretože na konci dňa on môže venovať čas tomu, aby ti pomohol, ale aj keď venuje čas tomu, aby ti pomohol, tak je tá pomoc od človeka, ktorú potrebuješ, je ten človek na mieste, na bode takom, kde by si chcel byť aj ty. Vieš, to je asi jediná otázka, ktorá tam zostáva. Nechcem zase prejsť do nejakých teoretických otázok. Ja si myslím, že AI modelky sú biznis model, ktorý fungovať vždycky bude a fungoval vždycky proste predtým, ako bolo AI, ako boli reálne ženy, to fungovalo koľko, chápeš? Boli reálne ženy v osobnom stretnutí a osobnom čase, potom boli ženy online na webku, teraz sú ženy online v AI-ku. Potom bude čo? Fakt netuším. Ale viem, že toto tu ešte nejakú dobu určite bude a je to len na začiatku. To je môj úprimný názor, preto to robím, preto okolo toho stávam celý svoj brand, ktorý budujem už niekoľko rokov na sociálnych sieťach a svoju prítomnosť. Verím, že tá komunita, ktorú spolu vybudujeme, naozaj bude najlepšia na CZ.sk. Zároveň ti chcem povedať poslednú vec a to je moja predikcia, čo sa týka tejto AI modelky, ktorú točíme. Ja si úprimne myslím, že do 30 dní naozaj dáme tých $10,000 obrat od úplnej nuly. No ja si to myslím. Tak akože maximalizujem preto veci, ukazujem to. Mám XY iných účtov, o ktoré sa starám, samozrejme, ktorým venujem väčšiu pozornosť, pretože majú väčšiu obrat, ale na konci dňa toto je tá moja vizitka, ktorú ty vidíš, chápeš? Čiže by som sa mal viac venovať tejto AI modelke, nie tým veľkým, na ktorých reálne spolupracujem. A ja nič, ja len takou mojou úlohou v týchto videách nie, aby boli najviac zábavné a najviac interaktívne, ale aby odovzdali sú najväčšiu hodnotu. A pokiaľ si to dopozeral až sem, tak môžeš mi napísať aspoň tvoj úprimný názor nejako na Instagram na celú túto sériu. Ja si to budem vážiť. Budem rád, keď sa uvidíme pri ďalšom dieli. Ahoj.